Ale to majú takú tú druhú trať. Toto je Miramar. Miramar. Aj toto je dobré, len tu veľmi vidno ľudí. Je málo stromov. Málo stromov je a vieš strieľať ďaleko. To sú ako keby v Afrike. No, také púšte sú tu. On je tam, tam. No, lebo to sú inakšie autá. To sú také pick-upy. Pick-upy sú tu, áno. Pick-up je tu. Aj také druhé je tu, ako sa to volá. Aj tie bobiny sú tu. A tu je taký malý mikrobus. Keď sa pamätám. Tam bol čistý. Ale toto sme mohli zahrať. Vidíme teraz, toto teraz ako papčka. Tak som skočili. No, to je to ako malek v garáži taký tam. Ale dobre mu dáva. Tu keď máš dobrý skok, Jojo, tak vieš ďaleko strieľať. Lebo tu málo stromov je. A tu keď vôjdeš do domu a okolo teba nie je nič, tak máš veľkú šancu vyhrať, lebo keď sa takto približuje, tak ho vieš dať dole. Ale tento Blá je šikovný, on je veľmi dobrý. On veľa hrá. Toto je PUBG? No, toto je PUBG, len inakšia tradie. Lebo aj ty, ktorý hrajú, má dole. On strašne rád strieľa s tým, že sa to volá tak. No aj tu sú také dobré autá. Tým mini, on má mini. A mini tak strieľa, že tš, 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 tš. A dá si na to ďaleko hľad, skop. A dobre hrá. On strašne veľa zápasov vie vyhrať. Jo, ešte sa aj sopnáška je veľa taký šiúčen booster. Vidíš, potrebuje booster. Booster je ten oranžový. Oranžový ti vráti viacej životu. O, tam už hodil niečo. Granát. No. Ale cukríky nejedzme. To nie je cukríky. Čo to je? To sú také guličky. Jaj. Ale som myslel, že to sú cukríky, lebo pekne to zabalené.